Ahojte, volám sa David Kollar a chcel by som vás pozvať na niekoľko koncertov nášho nového projektu, ktorý sa volá Komara. Komara znamená Kollar, Mastelotto Raineri. Mastelotto je bubeník legendárnej skupiny King Crimson alebo projektu KTU alebo Tony Levin Stickman. No a tretí člen je Raineri, Paolo Raineri z Talianska, vynikajúci mladý trumpetista. A vystúpime v niekoľkých mestách v Československu, to bude naše prvé turné. Takže 14. novembra Bombura Brezno, 15. novembra Jazz for Sale Festival, 16. novembra Martin Muzeum, 17. novembra Parník v Ostrave, 18. novembra Kabinet Múz v Brne a posledný koncert bude 19. novembra v Prahe v Palace Acropolis. Tak sa na vás tešíme a vidíme sa na koncertoch.